Mal jasný cieľ? Je to oveľa vyššie, ako som čakal. A nikdy sa nevzdal. Aaron Egerton. Som blázon. A Hugh Jackman. Si totálny magor, chlapče. V skutočnom príbehu... Dupnite na to! ...najslávnejšieho britského skokana na lyžiach. Britský rekord! Mami, ľúbim ťa! A ja ťa ľúbim, synček. Všetci chcú počuť váš príbeh. Fajn, naozaj? Oral Eddie. Vo štvrtok o 20:25 na Pluske.